Čauky mňauky, zdraví vás Mišík. Dnes si pozrieme prvú partiu dlho očakávaného zápasu medzi Magnusom Carlsenom a Janom Nepomniačím. Máme tu majstrovstvá, alebo zápas o majstra sveta v roku 2021 a začalo to naozaj fantastickou, veľkou show v Dubaji. Väčšina z vás, predpokladám, že ste túto partiu už videli, alebo teda sledujete, ale pokiaľ náhodou nie, alebo ste nezachytili všetky možné komentáre či live prenosy, tak aspoň také malé a rýchle zhrnutie tej prvej partii, čo sa udialo, pretože bola naozaj veľmi zaujímavá napriek tomu, že skončila remízou. Poďme sa pozrieť, čo sa stalo v partii. Bielými hral Rus Jan Nepomniači a čiernymi Magnus Carlsen. A hneď prvý ťah v podstate svojím spôsobom trošku šokoval, pretože, alebo teda čakalo sa možno, že potiahne inak ako E4, ale teda, že aj Jan si takýmto spôsobom ako keby testoval, že čo bude, čo odpovie Magnus. No a išlo hneď prekvapenie, pretože sa očakávala možno nejaká ostrá sicílska alebo niečo podobné a Magnus odpovedal E5. Začali teda obidvaja hrať, toto je teda nejaký Rui López, ale keď si potiahneme prvých zopár ťahov, ktorá je samozrejme všetko teória, tak teraz po jazdec A5 prichádza veľká novinka, v podstate čo som aj ja zachytil v tých komentároch, tak tento ťah sa zatiaľ odohral iba v dvoch veľmajstrovských partiách, respektíve aby som nehovoril hlúposť, sa neodohral ani v jednej veľmajstrovskej partii. Uvidíme tam potom ďalší moment, ktorý som teraz trošku možno preskočil. Ani v jednej veľmajstrovskej partii, a to preto, že vlastne ten čierny sa vzdáva krytia pešiaka na E5 a biely v tejto chvíli vlastne môže toho pešiaka získať. Čierny za neho samozrejme získa veľkú iniciatívu a to sa aj stalo, teda biely toho pešiaka vyhodil. Jazdec na B3 prichádza biely o dvojicu strelcov. HxB3, no a čierny vlastne hneď zapája aktívne svoju strelca, jazdca, ohrozuje pešiaka na E4. Ten biely samozrejme toho pešiaka nechce dať, tak zahrať D3, aby si ho pokryl. Prichádza aktívne D5, teda opäť toho pešiaka ohrozuje a chce získať vlastne tú iniciatívu. Hlavne teda ten čierny má dvojicu strelcov a to je vždycky vlastne tá pointa toho, že chceme otvoriť pozíciu, pretože v otvorených pozíciách sa vlastne strelci cítia veľmi dobre a o to aj Magnusovi Carlsenovi v tejto partii išlo, aby teda za toho pešiaka, ktorého obetoval, získal iniciatívu. Pešiaci sa vymenili, zobral Magnus Carlsen dámov. No a teraz samozrejme treba dávať veľký pozor, pretože v prípade toho, ak by náhodou biely napríklad išiel nezodpovedne jazdec na C3, že ohrozí dámu, tak by mohol nastať na šachovnici aj šachmat, ale samozrejme hovoríme o majstrovstvách alebo o zápase o majstra sveta, takže takúto chybu asi nemôžeme očakávať. Jan išiel dámou na F3 a teda snaží sa jednak tú dámu vymeniť, ale zároveň pokiaľ by tá dáma niekde ustúpila, tak vlastne je ohrozený aj ten strelec na B7, ktorý by mohol potenciálne vyhodiť a zároveň vlastne, ak by aj ten jazdec odskočil v budúcnosti, tak vlastne hneď je ohrozený aj strelec na E7. A práve preto Magnus teraz odchádza tým strelcom na D6, ohrozuje toho jazdca a zároveň vlastne aj políčko E7 už nie je teraz napadnuté vežou. No a tu prichádza druhý veľmi kľúčový moment a to je kráľ na F1 a tento ťah bol teda tiež veľmi diskutovaný a vlastne prišlo sa na to, že táto partia alebo tento konkrétny ťah, toto pokračovanie sa zatiaľ objavilo v dvoch korešpondenčných partiách doteraz. A v podstate je to kvôli tomu, že opäť ak by sme spravili niečo ako napríklad jazdec na C3, že napadneme tú dámu, tak tu vychádza teraz veľmi pekná kombinácia. Čierny môže vyhodiť jazdca na E5, ak ho vyhodí veža, vezmeme dámu, veža sa môže vrátiť, strelec ide naspäť a ten čierny má vlastne
veľkú, veľkú výhodu, pretože získal figuru navyše. Keď to jednoducho spočítame, biely má iba dve figúry a čierny má tri, takže takýmto spôsobom by získal figuru. Tu si treba dávať pozor, že ak by tá dáma vlastne vyhodila toho jazdca a teraz by vlastne ten biely chcel zobrať toho strelca, tak vlastne prichádza opäť šachmat, nakoľko ten strelec kontroluje políčko H2. Takže toto je ten zámysel toho čierneho a práve preto biely ide kráľom na F1, aby vlastne tú väžu kryl. No a prišiel ďalší zaujímavý moment, kde asi väčšina z vás by proste dala automaticky väžu na otvorený stĺpec, napadla zároveň toho jazdca, ale Magnus sa rozhodol vlastne ísť väžou až na B8, a to práve z toho dôvodu, aby dáma mohla prípadne odísť a ten strelec zrazuje krytý a môže vlastne ohrozovať tú dámu a zároveň útočiť na pole G2. Zaujímavé bolo, ak ste sledovali vlastne tlačovku po tomto zápase, tak jeden z novinárov sa pýtal Jana, že či ho tento ťah nejakým spôsobom prekvapil alebo proste, že či s ním počítal. A Jan možno aj tak, nechcem povedať, že neopatrne povedal, ale bol veľmi konkrétny a povedal, že áno, mali sme aj toto v rámci prípravy. Takže až sem nachádzame sa v 14. ťahu vo veľmi, veľmi komplikovanej aj zaujímavej pozícii a obidvaja hráči boli teda extrémne brutálne pripravení. Predstavte si, že až do takýchto kombinácií išli. Inak obidvaja teda majú nejaké super počítače, nikto nevie, kto má koho v tíme, ktorí nejakí veľmajstri vlastne pomáhajú obidvom šampiónom k samotnej príprave a samozrejme, že ani oni to nechcú nejakým spôsobom komentovať alebo prezrádzať. Magnus iba teda povedal, že plus minus ten tím je myslím podobný ako pred dvoma rokmi, respektíve troma. A takisto Jan to tiež nekomentoval. Každopádne veža B8 teda mali na šachovnici, alebo teda minimálne Jan to potvrdil, že toto mal na šachovnici a teda ho tento ťah neprekvapil. No a vymieňa dámy a tu vlastne prichádza opäť taký zlomový bod možno tej partie, lebo vlastne dostávame sa do koncovky, kde má biely pešiaka navyše, ale jeho figúry sú teda extrémne pasívne, hlavne teda to kráľovské krídlo a opäť je tu ťažká voľba, že čo robiť, pretože nejaké šablonovité jazdec na C3, keby sme ho chceli vymeniť, tak vlastne prichádza jazdec na B4 s útokom na pešiaka na C2. Veľmi ťažko by sa to tomu bielemu vlastne krýlo a tá dvojica strelcov je proste brutálna. Preto sa rozhodol, myslím, že tu aj pomerne dlho rozmýšľal, sa rozhodol biely ísť strelcom na D2, aby teda kryl vlastne hlavne to kľúčové pole D4. Prišlo C5, jazdec na F3. Toto bol tiež zaujímavý moment, kde komentátori teda špekulovali, že čo, ako. A pokiaľ už ste videli množstvo videí alebo aj nejakých trénerov počuli, veľmi ťažké v šachu sú tzv. Ťahy naspäť. No ale tak tu máme zápas o majstra sveta, obidva hráči perfektne pripravení a jazdec na F3 je ťah, ktorý sa nerobí ľahko, ale je určite asi správny. Jedna zaujímavá ešte možnosť tu bola tiež, čo spomínal ruský veľmajster a takisto komentátor, perfektný komentátor Sergej Šipov a vlastne on počítal s tým alebo navrhoval Janovi v tom komentári, že ísť jazdcom na G4 a prípadne na E3 a vlastne ako keby tohto jazdca sa snažiť zbaviť, ale teda Jan sa rozhodol ísť na F3. Veža na D8, jazdec na C3, už teda potrebuje aj ten biely nejakým spôsobom dokončiť ten vývin. Jazdec skáče na to pole B4, ako sme si povedali, a napáda pešiaka. Biely ho musí kryť, v podstate nemá inú možnosť ako jednou alebo druhou vežou, aby jednoducho o neho nedošiel, lebo ak by o neho došiel, tak vlastne tá jeho pozícia sa úplne rozpadne, nakoľko by tu bol jeden izolovaný dvojpešiak, tu by bol samostatný tiež izolovaný pešiak a tí by proste pádali ako hrušky. Veža a C8. Všimnite si, že hráme zápas, alebo hrá sa zápas o majstra sveta a v podstate Magnus bol ochotný v
takto dôležitom zápase obetovať Pešiaka za iniciatívu a musím povedať, že je to aspoň teda pre mňa úplne že fascinujúce, že vlastne hra je bez Pešiaka, ale akým spôsobom dokáže vlastne mať a držať a hlavne udržať tú extrémnu aktivitu jeho figur. To je pre mňa úplne že úžasné. No, ale Jan sa samozrejme veľmi vynaliezavo bránil a hneď teda sa snaží svoje figurky preskúpiť, takže išiel jazdcom na E2, jazdec na C6, LS na E3 sa stalo, jazdec na E7. No a teraz prichádza tiež taký zaujímavý moment, LS na F4, na ktorého sa opäť pýtali Jana na tej tlačovke. On to komentoval slovami, že proste tá dvojica strelcov je tak silná, že proste príde mu logické snažiť sa tých strelcov ako keby vymeniť alebo teda zrušiť tú dvojicu strelcov tomu čiernemu. Taký nejaký počítačový plán alebo ťah bol ísť vlastne jazdcom na GT, i toto teda navrhovali nejaké enginy, ale z ľudského hľadiska aj tak, jak on to zdôvodnil, to strelec na F4 a vymeniť vlastne tú dvojicu strelcov dáva zmysel. Takže stalo sa strelec na F4, no a Magnus teda rozbíja týchto pešiakov. Strelec na F3, Grix F3. Vidíme, že teraz opäť stále ešte bielý má o pešiaka viacej a už sme v podstate, dá sa povedať, v hlbokej koncovke, ale bielý má veľmi, veľmi pokazenú tú pešiakovú štruktúru na kráľovstvo krídle. Strelec na F4, jazdec na F4, no a dostávame sa do vežovej koncovky, plus teda obidvaja majú jazdca. No a tu prichádza trošku manevrovania, veža na C6, veža na E1, jazdec na F5, C3, jazdec na H4, Magnus veľmi aktívne ide ohrozovať vlastne tých pešiakov, ten jazdec je fakt nepríjemný, alebo nepúšťa ani vlastne kráľa na G2, kde by ho mohol odtiaľto potenciálne kryť, veža na E3, aby teda pokryl aj pešiaka na F3, aj pešiaka na D3, keby prípadne išiel potom G5 a toho jazdca chcel odtiaľ vyhnať a ten jazdec teda aktuálne kryje aj pešiaka na D3. Král na F8, dávajú tu Magnusovi nejaký taký otázniček s výkričníkom, ale bavíme sa skôr o takých počítačových nuansách. Skôr je zaujímavé, ako partia teda pokračovala, pretože tu Jan naozaj zvolil veľmi pekný, by som povedal, že veľmi pekné obrané rozhodnutie, také praktické. Jazdec na G2 samozrejme snaží sa tých jazdcov vymeniť, Magnus to nemení, ide jazdcom na F5, proste ten jeho jazdec rozhodne dominuje viacej tej šachovnici ako ten bielý, takže aktívnu figuru nechce vymeniť, teraz navyše ohrozuje aj tú väžu. Väža na E5 ohrozuje jazdca, takže v tejto chvíli nejde vyhodiť pešiaka na D3, G6, pokryl si ho. Vidíme, že práve aj vďaka tomu, že tí pešiaci sú takí rozdvojení, tak vlastne toho jazdca z F5 nejde dobre napadnúť nejakým bočným útokom pešiaka, takže ten jazdec je tu veľmi dobre v tejto chvíli zafixovaný. No a prichádza prevod vlastne figur na kráľovské, alebo teda pardon, na dámske krídlo. Jazdec na E1, jazdec na G7, veža na E4, F5 vyháňa tú vežu z centra, veža na E3, jazdec na E6, jazdec na G2, B4. Tento ťah vlastne Magnus tiež na tej tlačovke komentoval, že dlho nad ním ako keby rozmýšľal a hľadal nejaký plán a v podstate nejaké vyhodenie toho pešiaka by samozrejme bolo, môžeme si to ukázať, by bolo v prospech toho čierneho, pretože títo pešiaci na B stĺpci sú a na D-čkovom sú úplne, úplne slabí a navyše tá väža vlastne teraz vie nabehnúť ešte aj na druhú radu, čo by bol pre toho bieleho asi veľmi rýchly koniec a plus, čo je dôležité, púšťa jazdca ešte na ďalšie dôležité centrálne pole na D4, odkiaľ vlastne môže ohrozovať aj pešiaka na F3, aj pešiaka na B3, aj vlastne hroziť rovno nejakými vidličkami, veľmi, veľmi nepríjemné. No a tu sa vlastne, a tu teda stál ten Jan pred veľmi ťažkým rozhodnutím, ktoré podľa mňa vyriešil opäť bravúrne a toto, práve táto partia dokazuje takéto naozaj skutočné majstrovstvo,
týchto hráčov. On sa teda rozhodol zapojiť svoju poslednú pasívnu figuru, tak to poviem, kráľa a vlastne prejsť s ním na to dámske krídlo a odtiaľ to pomáhať vlastne tým jeho slabým pešiakom, ktorí sú non-stop ako keby vystavení nejakému potenciálnemu útoku tých čiernych figur. Takže toto bol plán toho bieleho a hneď vlastne to presadzuje, ide tam tým kráľom, vymenil to a tu vlastne tiež sa rozhodol samozrejme nezobrať to kráľom, lebo zostali by tu vlastne tieto slabiny, ale opäť teda pokiaľ začínate nejak so šachom, tak v podstate toto je krásna ukážka toho, že ak máte viacej materiálu a ten váš super za ten materiál má vlastne v rukách iniciatívu, tak niekedy je veľmi dobrá obrana stratégia vlastne ten materiál ako keby vrátiť, ale otupiť tú iniciatívu vášho súpera. Tu sa presne takto Jan rozhodol spraviť a vrátiť vlastne toho pešiaka, ktorého má navyše na B3. Ale pre zaujímavosť, nachádzame sa v 35. ťahu a toto si prosím uvedomte, že Magnus Carlsen je zápas o majstra sveta, 35 ťahov, má pešiaka menej, ale neskutočnú iniciatívu figur dokáže vyvinúť aj napriek tomu, že sme vlastne v hlbokej koncovke. Dobre, biely to vyhadzuje teda pešiakom a Magnus doberá vlastne toho pešiaka. Navyše teraz je materiál vyrovnaný, kráľ na C2 a Janovi sa vlastne podarilo toho kráľa presunúť z F1 práve na to dámske krídlo, kde môže pomáhať tým jeho pešiakom, ktorí sú nejakým spôsobom pod palbou. Veža na B7, H4. H4 veľmi tiež pekný ťah a dôležitý ťah, opäť z komentára Sergeja Šípova. V podstate tu sa jednalo o to, aby ten biely zabránil vlastne nejakým prevodom jazdca cez poličko G5 alebo prípadne vlastne aj postupu pešiaka na G5. Král na F7, veža na E1, kráľ F6, jazdec na E3. No a tu zase všimnite si, ako krásne vlastne ten Jan rozmýšľa. Vlastne sú to všetky tie poučky z kníh, ktoré poznáme, ale teraz to vidíme v praxi. Král výborne, proste aktívne obraňuje, zároveň bráni nejakému vníku tých veží do pozície bieleho. Jeho veže sú takisto aktívne umiestnené, veža na A1 ohrozuje pešiaka na A6, takisto veža na E1 drží voľný stĺpec, v podstate blokuje toho kráľa, ohrozuje jazdca. Posledná málo aktívna figura je jazdec, ktorému hľadá aktívnejšie pole a to pole môžeme vidieť buď na C4, kde sa vlastne vie dostať do centra teoreticky hroziť nejakými vidličkami, hopla, tu mi šípky preskakujú, alebo jednoducho skúsiť nejaké hrozby z druhej strany. A práve preto teda zapája túto poslednú pasívnu figuru, jazdec na E3, veža na D7, jazdec na C4, na nič nečaká, veža na E7, no a v tejto chvíli vlastne prichádza jazdec na E5, ohrozuje vežu. Tá veža v podstate môže sa pohnúť iba na D6 alebo B6, pretože ak by ustúpila, vymyslím si niekde dole na C8, tak v podstate ten čierny automaticky prichádza o veľmi dôležitého pešiaka na A6 a ešte navyše tu je väzba na toho kráľa, takže to by bolo asi likvidujúce pre toho čierneho. Takže Magnus sa rozhodol s vežou na D6, jazdec sa vrátil, napadol tú vežu, veža išla naspäť, opäť išiel na E5, napadol tú vežu. No a ešte ten ťah zopakovali a v tejto chvíli sa v podstate na seba pozreli, Jan potiahol jazdcom na C4, podali si ruky, partia skončila s remízou. Inak pomerne ešte dlho sedeli chvíľku za šachovnicou a vlastne diskutovali o tej pozícii, to bolo tiež zaujímavé vidieť, že v podstate dvaja veľkí súperi, ale v podstate sú to jednak rovesníci, poznajú sa úplne od tých mládežníckých rôznych turnajov a vedia si vlastne potom tuhom boji aj ako keby povedať a takže s úsmevom na tvári potom ísť na tlačovku. Napínavá partia, sledujte
Sledujte samozrejme ďalšie kola. Bratislavská šachová akadémia pripravila aj živé prenosy a dúfam, že sa vám budú páčiť, budeme mať zaujímavých hostí. Uvidíme, budem sa snažiť možno nejaké opäť ďalšie partie a takéto rýchle zhrnutie priniesť, čo sa v tých partiách udialo, lebo je to naozaj šachový sviatok, tieto majstrovstvá sveta alebo zápas o majstra sveta. Priatelia, teším sa na vás opäť pri ďalšom videu. Ak sa vám tie videá páčia, nezabudnite samozrejme dať like, dislike, odber alebo komentár mi napísať. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.